Ahojte priatelia, vítam vás späť na mojom kanáli a dnes som si pre vás pripravila opäť jedno z líčiacich videí. Dúfam, že vás to teda bude baviť, pretože ja sa na toto video veľmi teším, respektíve na toto natáčanie. A je to z toho dôvodu, že mne prišli novinky od Rimmel. A Rimmel je u mňa značka, ktorá nemá žiadne zastúpenie, nenachádza sa tu na v tejto komode a teda sa veľmi teším, že môžem niečo od nich otestovať. Mne prišli produkty od Rimmelu v rámci barterovej spolupráce. Nie som povinná vám točiť toto video ani vám tie produkty ukazovať, ale pýtala som sa vás na Instagrame, či by bol záujem o video s týmito produktami, či by ste chceli niečo vidieť a strašne veľa z vás to tam prevalcovalo v ankete, takže to sa veľmi teda teším a som rada, že vás to zaujíma. A mne od nich prišla teda takáto krásna, plná taštička. Ja som si tie produkty povyberala, pretože sa to celé skoro až sypalo. A tým, že tých produktov bolo ozaj veľa, tak niektoré z vás pôjdu vám do súťaže a tá súťaž bude tu na YouTube, takže môžete sa tešiť v najbližších pár dňoch, že teda pribudne video so súťažou alebo teda skôr s takou darovačkou. Nemám veľmi rada slovo súťaž a radšej to teda nazývam darovaním. A poďme si teda otestovať jednotlivé produkty. Ja ako prvé budem začínať s touto podkladovou bázou. Báza, ktorá by mala vyhladzovať pory, mala by zjednocovať tón pleti, mala by urobiť pleť takú krajšiu a pripravenejšiu na make-up. A tu sa aj píše, že je to teda podkladová báza na vyhladenie pleti a predĺžuje výdrž make-upu až o 8 hodín. Takže ja si teda nanesiem túto bázu a ja budem úprimná, ja som tieto novinky už testovala, nie je to teda nejaký prvý dojem z týchto produktov. Chcela som si vytvoriť nejaký názor na to predtým, než vám o tom poviem a chcela som to mať už tak nejak pretestované, ponosené. No a táto báza má takú hustejšiu a takú tuhšiu konzistenciu, veľmi pekne vyplňa pory a vyhladí tú pleť. A myslím si, že takáto konzistencia bázy je ideálna ako primer, pretože nie je to príliš silikónové, nie je to príliš mastné a nie je to ani príliš vodnaté. Čiže robí to skvelú robotu. Ja si musím priznať, že takýto typ báz mi vyhovuje asi najviac. No a čo sa týka tejto spolupráce, tak sa teda nejedná o platenú spoluprácu. Oslovili ma zo spoločnosti Rimmel, či by som mala záujem otestovať niektoré ich novinky a ich produkty. A musím sa priznať, že som z toho bola celkom nadšená a celkom rada, pretože odkedy Rimmel nie je v DM-ku, tak ja som si od Rimmelu nekúpila vážne nič. Takže sa veľmi teším, že otestujem niečo z ich sortimentu. A za mňa je Rimmel kozmetika, ktorú som používala prevažne niekedy na strednej, možno na začiatku vysokej školy. Takže tieto produkty ma veľmi milo prekvapili, ale nebudem predbiehať. Budem pokračovať s týmto make-upom a je to teda make-up Lasting Finish, 25-hodinový make-up, ktorý by mal teda hydratovať pleť. Má SPF 20, sľubuje plné krytie a mám odtieň 170 Wheat. Takže takto vyzerá to balenie. Ja si klasický make-up budem nanášať s húbkou. Tento odtieň je na mňa maličko taký tmavší, takže ak budete vidieť jemný rozdiel, tak si to teda nevšímajte, ale samozrejme vám ho chcem ukázať a myslím si, že inú možnosť nemám, pretože som si nebola zakúpiť svetlejší odtieň. Ale každopádne je to make-up, ktorý má takú krémovú textúru, nie je príliš ťažký ani príliš hutný a nie je ani príliš vodnatý. To krytie je veľmi slušné. Ako môžete vidieť, tak moja pleť sa úplne zbláznila, respektíve hormóny, pretože sa mi nejakým spôsobom s tým kojením upravuje cyklus a mám pocit, že mám výbuch hormónov v tele. Takže mám akné, tvorí sa mi akné na celej tvári, na krku a nie je to teda vôbec príjemné a verím, že sa to čoskoro nejakým spôsobom znormalizuje. A tento make-up to vie celkom slušne prekryť, takže myslím si, že to krytie je ozaj také postačujúce aj na problematickú pleť. A ako som spomínala, tak ja som si Rimmel make-upy kupovala na strednej a prevažne teda na začiatku vysokej školy. A viem, že som používala make-up Match Perfection a myslím si, že som používala ešte nejaký, ale zrejme si nespomeniem ani na názov, ani na obal. Ale každopádne v tom čase teda nebolo nejak extra veľa make-upov na trhu, ktoré by boli jednak v normálnej cene pre študenta a možno aj s nejakým normálnym krytím a podobne.
Takže ja som siahala väčšinou po takých doslova študentských cenách a takých lacnejších make-upoch. A rímel bol tiež práve jedným z nich. Make-up vyzerá na pleti veľmi pekne, vôbec na nej nesedí. A veľmi pekne teda aj tak splínie s vašou pokožkou, čiže ten efekt je doslova taký prirodzený, ale to krytie je dostatočné, takže myslím si, že super make-up. A ja keď som prvýkrát testovala tieto produkty, tak som to robila v takom domácom prostredí. Nikam som nejak špeciálne nešla, ráno som sa nalíčila s celou Rimmel kolekciou, ktorú mám. A chcela som vidieť, aká bude výdrž do večera a podobne. A musím povedať, že som bola veľmi milo prekvapená, pretože tá pleť vydržala do večera a vyzerala fakt krásne. Na make-up mám zapracovaný a presuniem sa na korektory. Oni mi zaslali 4 takéto korektory a sú to korektory The Multitasker Concealer. Sú to korektory, ktoré sú veľmi dobré. A ja som konkrétne skúšala tento 040 Ivory. Čo sa mi veľmi páči na tomto korektore je to, že má veľký aplikátor. Ten aplikátor je veľmi komfortný na pleti aj pri nanášaní. A ten korektor je veľmi jemný, krémový, nezalieza do očného okolia a nerobí vráskavé očné okolie, takže super. Pretože nemám rada ťažké očné okolie, ktoré zvýrazňuje textúru, zvýrazňuje vrásky. Toto robí krásnu pleť. Ja si tento korektor nanesím aj takto na stred svojej tváre, aby som troška opticky presvetlila pleť. A je to korektor, ktorý má dosť dobré krytie, je dostatočne krémový, a vyzerá fakt pekne, takže toto si myslím, že sa veľmi podarilo a určite odporúčam mrknúť sa na tieto korektory. Ani neviem, či to obsahuje nejakú hydratačnú zložku, musím sa priznať, že som to nejak extra neštudovala, ale vyzerá to teda ozaj super. Takže takto nejako vyzerá zapracovaný korektor na tejto strane. Myslím si, že ten efekt je veľmi pekný, veľmi rozjasňujúci, ako môžete vidieť, tak to očné okolie vyzerá byť také doslova fresh. No a prešla by som teda na púdrovanie. Ja mám tu na produkt, ktorý bol veľmi vychvaľovaný a ktorý som si napriek tomu nezakúpila, čo sa mi nestáva často, pretože dosť často sa nechávam strhnúť takým tým marketingovým hypom, ak niečo je veľmi vychvaľované a veľmi podarené a ľudia to strašne zbožňujú, tak si to väčšinou zakúpim a väčšinou to teda chcem otestovať aj ja. A tento púder ja som si nezakúpila, pretože som mala asi 3, prípadne 4, ešte tam mám otvorené púdre a povedala som si, že to fakt nepotrebujem ďalší transparentný púder. Okrem toho ja transparentné púdre nejak extra nemusím. Jediný, ktorý mi prirástol k srdcu, bol Catrice True Skin. Ale keď mi prišiel tento, tak vám poviem, že je to veľmi porovnateľné. Veľmi pekne to zafixuje make-up, vyhladí to štruktúru pleti. A tá pleť napriek tomu, že je matná, nevyzerá staro a ťažko. Takže toto si myslím, že je veľmi podarený produkt. Je to teda Match Perfection Silky Loose Face Powder. Tu na vnútri sa nachádza aj labutienka. A ja som si to na pleť nanášala priamo s touto labutienkou. Myslím si, že ak chcete dosiahnuť taký najvyšší a najplnší efekt toho púdru, tak najlepšie je ho takto povtláčať. Toto je jeden z dôvodov, prečo sypké púdre nemám rada, pretože ozaj toto práši, ale robí to krásnu pleť. Takže ja to povtláčam a následne na toto ešte tak odpráším so štetcom preč. Tú pleť doslova máte ako z Photoshopu, tie lica nemajú žiadne pory. Fakt je to tak dobré. Ale zasa, aby ste nepovedali, že teda vychvaľujem najprv jeden a tak druhý púder, myslím si, že oba púdre, aj tento True Skin, aj tieto Match Perfection sú veľmi porovnateľné, takže myslím si, že to robí veľmi podobný efekt. A čo sa týka púdrovania, tak veľa záleží od toho, ako si to nanášate na tú pleť. Pretože vy, ak si tú pleť len tak jemne preprášite s veľkým štetcom, tak tá pleť bude síce troška prepúdrovaná, ale nebudete mať taký efekt, ako robím ja teraz. To znamená, že ja ten púder doslova tak pricapkám, prilepím na tú pleť, a tá pleť ostane vyfotoshopovaná. OK, takže toto by sme mali. Ja si teraz zoberiem takýto guľatý štetec a troška to takto jemne odprášim. A základ na pleti by sme mali hotový. Zatiaľ všetky produkty, ktoré som na pleť použila, myslím si, že sú veľmi dobré, sú cenovo dostupné a robia fakt krásnu pleť.
Ja sa teraz presuniem na obočie a oni mi zaslali takéto ceruzky na obočie. Sú to také klasické strúhacie ceruzky, s ktorými si teda viete vykresliť obočie. Ja sa musím priznať, že s týmto úplne najlepšia kamarátka nie som. Mám pocit, že neviem asi s tým tak dobre pracovať, alebo nepracuje sa mi s tým až tak dobre ako s ceruzkami, ktoré sú úplne mikropencil, to znamená, že si s nimi vytvoríte taký ten efekt veľmi prirodzený a tie chlpky sú doslova také reálne. S týmto vytvoríte skôr taký tieňový efekt. Ale nevadí, v rámci tohto videa to použijem a na bežný deň to zrejme používať až tak veľmi nebudem. Každopádne, ak máte rady ceruskové produkty na obočie, ak máte rady klasické ceruzky, myslím si, že s týmto budete spokojné. Je to fajn pigmentované, má to veľmi príjemnú farbu a ja si konkrétne dávam odtieň 005 Ash Brown. Je to taká stredne hnedá, studená, veľmi pekná farba, ktorá robí taký prirodzený efekt. Takže ak rady pracujete s takýmito klasickými ceruskami, myslím si, že toto by vám mohlo vyhovovať. To, že ten odtieň je veľmi pekný, tá ceruzka je dostatočne meká a dobre sa z ňou kreslí. Takže ja som si upravila obočie s touto ceruzkou a musím povedať, že nie je to môj úplný favorit, pretože fakt nie som zvyknutá na takéto ceruzkové produkty a mám pocit, že teda to nevyzerá ani najlepšie, ale nevadí. A idem pokračovať s gelom na obočie. A tu na si myslím, že sú celkom podarené produkty. Mám tu na takéto dva gely na obočie. Tento je zafarbený a tento je priesvitný. Tento som už skúšala a bol super. Toto je teda gel Wonderful Brow v odtieni 004 Clear. A tento mám v odtieni 003 Dark. Ja si dnes dám tento priesvitný na túto stranu a na druhú stranu si môžeme dať ten zafarbený, či teda tam bude nejaký výrazný efekt. Myslím si, že ak máte obočie, ktoré má dostatok chlpkov a nepotrebujete si ho nejakým spôsobom vyplňať s ceruzkami, s gelmi a podobne, tak takýto fixačný gelik vám bude bohate stačiť, pretože tým, že je to zafarbené a ešte to teda obsahuje, predpokladám, aj také maličké vlákna, ktoré ešte zahustia to obočie, tak vám to bude dostatočne postačovať. Mám pocit, že to troška fľakatí. Či? Ani nie, asi sa to len zle nabralo. Dalo sa to celkom pekne zakryť. Ten efekt s týmto produktom je ozaj veľmi pekný, takže ja si to predsa len dám aj na túto stranu, nech to mám rovnaké, pretože mám pocit, že je tam troška rozdiel v tmavosti. Ako môžete vidieť, tak síce mám to obočie dosť hrubšie a troška v inom tvare, ako si ho robím bežne, ale ten gel spravil veľmi pekný a veľmi prirodzený efekt. No a ja by som teda prešla na zvyšok pleti. Toto mám takéto nové bronzere. Poslali mi ich Natural Bronzer v odtieni 001 Sunlight a v odtieni 002 Sun Bronze. Sú to veľmi pekné odtiene týchto bronzerov, pretože nie sú príliš také tmavé, oranžové a robí to teda veľmi peknú pleť. Ja som používala túto 001 a myslím si, že to vyzeralo ozaj fajn. Budem si ho nanášať s takýmto veľkým štetcom od Ebelin. No a okrem iného ten bronzer veľmi pekne vonia, takže poďme na to. A prebronzujem si pleť. Toto je bronzer, ktorý sa tvári, že je matný, ale on má v sebe taký ako keby saténový finish. A ja si ho teda nanášam takto na lícne kosti, klasika na bradu, troška si prebronzujem nos a takisto vrch čela. Takže bronzer mám nanesený a myslím si, že tá pleť vyzerá ozaj pekne. Zdá sa mi, že toto je veľmi podarený produkt z drogerky. Je to bronzer, ktorý keď si zakúpite, určite s ním budete spokojné, pretože vôbec nič na tej pleti nepokazí. Nefľakatí, je dostatočne pigmentovaný a zároveň je pigmentovaný až príliš, aby ste si teda nanesli nejaké veľké množstvo a potrebovali ste to blendovať a blendovať. Čiže toto si myslím, že je úplne super.
A čo je ozaj krásne od Rimmelu a čo, z čoho sa teda strašne teším, je táto lícenka. Je to lícenka, ktorá sa volá Maxi Blush a pozrite sa na túto farbu. Ja odpadávam z tejto mauve rúžovej farby. Toto je podľa mňa dokonalá rúžová farba na jeseň, na leto a takisto aj na jar. Má to neutrálny podtón, vyzerá to krásne na líčkach. Fakt toto, ak by ste chceli niečo od Rimmelu vyskúšať, jednu vec, toto si kúpte. A je to teda lícenka v odtieni 006 Exposed. Krása. A ja si ju budem nanášať s takýmto väčším štecom od Real Techniques. A táto lícenka má taký matnejší finish, ale vyzerá veľmi pekne, veľmi šťavnato. Tá pleť je taká prejasnená, rúžovkastá, no proste toto si myslím, že sa veľmi podarilo. A som rada, že mám takýto unikátny odtieň. To, že možno, že sa zdá, že toto je úplne bežná, obyčajná rúžová farba, ale takýto odtieň sa hľadá fakt ťažko v drogérke. Takže ja si to nanesiem na líčka. A mám pocit, že teda s týmto bronzerom to vyzerá spolu veľmi pekne. Ja by som prešla teraz na rozjasňovače. Mám tu na dva rozjasňovače, ktoré mi poslali. Jeden je tento, ktorý som testovala. Tento druhý mám zabalený, pretože tento pôjde vám do súťaže. A je to rozjasňovač, ktorý sa volá Highlight. A je to odtieň, toto je konkrétne odtieň 001 Stardust. Toto je taká zlatá šampaň farba. A musím sa priznať, že toto sa mi zdalo dosť tmavé a povedala som si, že určite to na mne teda nebude vyzerať v pohode a budem ako nejaká taká diskoguľa, ale vyzeralo to fakt dobre. Ideme si to teda ukázať aj v akcii a ja si to budem navariať na takýto štetec od Ebelin. A tento rozjasňovač je celkom intenzívne pigmentovaný, pozrite sa na to. Nie je to vôbec žiaden takýto veľmi tvrdie zapečený rozjasňovač, ktorý máte problém nabrať, ale toto je pigmentované celkom dosť. Ak si to naberiete s prstami, tak si myslím, že to môže poslúžiť aj celkom fajn na prejasnenie viečka, pretože je to veľmi pekný teda takýto neutrálnejší odtieň. Každopádne so štetcom sa to naberá úplne super. Najlepšie sa vám to bude naberať na taký viac fluffy a na taký viac strapatý štetec, ktorý nenaberie nejak extra veľa produktu a teda viete, že to s tým rozjasňovačom nepreženiete. A poďme si ho naniesť na vršok lícnych kostí. Toto robí veľmi peknú pleť. Toto je typ rozjasňovača, ktorý ja fakt môžem na každý deň, pretože nie som veľký fanúšik rozjasňovačov, ktoré sú príliš tvrdé, metalické, trblietavé, zvýrazňujú štruktúru. Toto je typ rozjasňovača, ktorý sa mi páči. Ktorý vyzerá, že teda vaša pleť sa prirodzene leskne a že má taký zdravší a šťavnatejší vzhľad. A takto som vlastne testovala celú tú pleťovku. Presne takýto základ som si urobila a vydržalo mi to celý deň, takže ja nemôžem povedať fakt nič zlé na tieto produkty, ktoré som doteraz použila a ktoré som vám doteraz ukázala. Pleť by sme mali ukončenú a ja ju ukončím s týmto fixačným sprejom, je to Lasting Finish Fix and Go fixačný sprej. A tu je teda uvedené, že je to sprej, ktorý v sebe spája podkladovú bázu a fixátor v jednom, obsahuje výťažok z harmančeka, uhorky a vďaka čomu by teda mala pleť pôsobiť hydratovanie a sviežo. Takže poďme na to. Vonia to veľmi pekne a veľmi tak sviežo a uhorkovo. Ozaj tam tú uhorku je dosť cítiť. Má to celkom príjemný rozprašovač. Nemám pocit, aby mi na pleť nakvapali veľké kvapky vody, takže toto stále ocením. Uvidíme, aká bude výdrž. Ja som si schválne dala tento fixačný sprej ešte pred použitím tieňov, pretože chcem, aby si na tú pleť sadol a chcem vidieť, ako bude vyzerať na konci videa. No a prešla by som na oči. Čo sa týka líčenia očí, tak mám tu na niekoľko produktov. Niektoré sú lepšie a niektoré sú horšie. A viete, že ja som úprimná a preto sa mi nedá veľmi pochváliť túto paletku. Ja som ju skúšala vlastne dvakrát a dvakrát som s tým nebola nejak extra stotožnená. Je to paletka, ktorá obsahuje takéto menšie verzie hnedých, nude, prirodzených odtieňov. Ono tie tiene samé o sebe nie sú až tak zlé a hlavne tieto také svetlé a metalické,
Tie sú dosť dobre pigmentované a dosť dobre sa teda aj prenášajú na ruku, na pleť. Ale tieto matné, táto hnedá a táto hnedá nie sú veľmi dobré. Nedajú sa veľmi dobre naniesť, dosť rýchlo sa to stráca z toho viečka a mám pocit, že na konci dňa som na tom viečku nemala skoro nič, okrem tých odtieňov, ktoré obsahujú odlesk, ako je tento a tento. Takže táto paletka, neviem síce koľko stojí, ale nejak extra ma nenadchla. A preto som sa rozhodla, že čo sa týka očí, vám ukážem produkt, ktorý som nestihla otestovať a otestujeme si ho spoločne. A je to teda takýto, ktorý je v krémovej verzii. Wonder Cloud All Day Wear Soft Shadow a mám odtieň 002 Foggy Beige. Toto je veľmi pekná taká top, taká šedá, šedohnedá, studená farba. Čo sa týka obalu, tak to vyzerá super a poďme si to spoločne naniesť na viečko. Ja si to teda naniesiem priamo s týmto aplikátorom. Tieto tenie taktiež sľubujú dlhotrvácnu výdrž, takže na to som celkom zvedavá. Takže ja som si naniesla tento tieň do stredu viečka a s takýmto širším guľatým štecom si to jednoducho rozpracujem. Myslím si, že toto by bolo fajn rozpracovať si aj s prstami, ale skúsim to takto so štecom najprv. A toto myslím si, že bude aj tieň, ktorý bude dobrý ako podklad, ako podkladová báza. Je to veľmi pekná farba na každý deň, myslím si, že na bežné líčenie do školy, do práce, to je úplne super a postačujúce. A ja si to takto rozťupkám a ešte si to teda navrstvím, nech to nemám také monotónne. Myslím si, že teda na tom oku to vyzerá veľmi pekne a veľmi minimalisticky. Ináč, ak by ste počuli nejaké zvuky, tak ide to odvedľa, ako teraz napríklad, neviem, či to zachytí teda kamera, ale Eliška sa ešte po večeri trošku hrá, takže ak to budete počuť, tak verím, že vás to nebude rušiť. Takže som si vás troška priblížila, aby ste to videli lepšie. A poriadne si to teda takto vklepem. Toto si myslím, že je vydarený produkt. Súdim to na základe toho, že táto strana je už celkom suchá. Keďže sa mi nechce veľmi tieňovať s týmito hnedými odtieňmi, takže len takto jednoducho si na prst naberiem túto šampaň farbu a dám si ju na stred viečka. Myslím si, že to bude fajn oživenie tohto tieňa. Myslím si, že to bude teda spolu aj pekne vyzerať. Toto bude úplne jednoduché každodenné líčenie. Tak ako môžete vidieť, tak tá svetlá farba je ozaj veľmi pekne pigmentovaná. Toto sa prenáša na viečko celkom fajn. Budem ďalej pokračovať s touto čiernou ceruskou. Je to ceruska, ktorá sa volá Scandalize a je to 001 Intense Black. Taktiež ju idem testovať poprvýkrát. Má to takú kajalovú špičku a urobím si takú roztieňovanú linku. Fíha, ale tak toto je pigmentované. Pekne. Takže ja som si roztieňovala tieto konce linky takto dostratená. Robila som to s klasickým takýmto skoseným štecom, ktorý je určený na linky. A skúsim dať šancu ešte raz týmto hnedým tieňom a trošička si to prejdem aj s hnedou farbou. Takže beriem si túto tmavohnedú farbu. Ja som si túto tmavohnedu dávala predtým na celé pohyblivé viečko a dosť sa mi to počas dňa strácalo. Nemyslím si, že chyba bola teda na mojej strane, že som si to nanesla nejak extra zle. Ale mám pocit, že tá výdrž nebola nejak extra dobrá. Ale každopádne môžem tomu dať šancu, nechcem to úplne zatratiť. A bola by škoda týchto tieňov, ak by teda boli úplne na nič, pretože táto tmavohneda je ozaj veľmi pekná, takže dúfam, že na tej ceruske to bude lepšie držať. Musím povedať, že keď to dávam s týmto štecom a keď to dávam teda na tú čiernu farbu, tak to vyzerá celkom fajn. Možno, že to len nechcelo chytať na samé zapúdrované, zakorektorované viečko. Na roztieňovanie to teda slúži fajn. Chcem vám teraz ukázať jeden produkt, ktorý je ozaj skvelý na oči a ktorý fakt potrebujete. A jedná sa o ich novú riasenku, alebo teda maskaru Wonder Extension. Toto je maskara, ktorá ma veľmi prekvapila a veľmi milo potešila, pretože robí neskutočné mihalnice. Má takú plastovú silikónovú kevku. A tá kevka má štetinky, ktoré sú trošku tak v takom spider efekte, to znamená, že sú roztrapkané, sú dlhšie a kratšie.
A taktiež ten jej tvár je do zúženého konca, aj keď ten koniec je potom mierne naspäť rozšírený. Má skvelú konzistenciu a robí neskutočne krásne myhalnice. Ozaj ma tento produkt veľmi milo prekvapil a viem, že som spomínala, že tú lícenku aspoň jednu si zakúpte, ale kúpte si aj toto a vyskúšajte to. Ja si myslím, že s týmto budete maximálne spokojné. Táto maskara má špeciálny systém nanášania a ja som to myslím, že videla u Petri a u Janky, ako si to nanášali. Mali by ste počkať 15 sekúnd a následne na to začať aplikovať. Myslím si, že pokiaľ vám tu narozprávam všetko o tejto maskare, tak už to aj prešlo a môžeme nanášať. Robí to fakt krásny, predlžujúci a veľmi objemový, výrazný efekt. Oni túto maskaru majú v dvoch verziách, a to v čiernej a v hnedej. Mne sa osobne viac páči čierna verzia, tým, že mám aj tmavšie vlasy, tak si myslím, že to je fajn. Ale pokiaľ by som nerobila takúto rozmazanú linku a išla by som teda len do maskary, tak si myslím, že tá hnedá by bola úplne postačujúca. Pretože ak máte tmavohnedú maskaru, alebo máte teda čiernu, tak myslím si, že až taký veľký rozdiel tam teda nie je. A obzvlášť, ak ste blondínky, alebo ste teda svetlejšie typy, tak si myslím, že tá tmavohnedá nebude na vás príliš taká tvrdá. Takže ja mám nanesenú maskaru a ja som fakt nadšená. Ja vám to schválne aj priblížim. Mám to tu na teda troška otlačené, lebo ja mám fakt dlhé myhalnice a moje myhalnice sú aj celkom husté, takže mne sa toto deje dosť často. Ale pozrite sa na ten efekt. Toto je nádhera. A ja si ju nanesiem aj na druhé oko a musím povedať, že mne úplne postačuje táto jedna vrstva. Tá maskara sa dostane ozaj do vnútorného kútika, veľmi pekne to obalí každú jednu myhalnicu a urobí to krásny objem. Je to také výrazné, také sexy, je to úplne skvelé na deň. Tak ja mám teda nanesenú maskaru aj na druhej strane oka a presuniem sa na spodnú líniu a tu si skúsim teda spraviť s touto paletkou. Vezmem si kombináciu týchto dvoch tieňov dokopy. Vezmem si to na takýto skosený štetec a prejdem si tú spodnú líniu. Ešte si vezmem takýto štetec a poriadne tieto tiene medzi sebou rozmažem. Takže takto, mám pocit, že tieto matné odtiene sú fajn na orámovanie oka, na vytvorenie linky, na vytvorenie spodnej línie. Na toto to teda vyzerá fajn. Keď som to dávala na celé pohyblivé viečko a blendovala som to so širokým štetcom, tak to nebolo až takto dobre, ako je to teraz. To znamená, že ak to naberáte na takýto menší štetec, na hustejšie štetiny a nebudete to veľmi blendovať, tak drží to svoju pigmentáciu fajn. Čo je teda celkom fajn správa, pretože v takom prípade túto paletku viete využiť a viete si ju teda aj v podstate vynosiť. Tým, že ide o také menšie, kompaktnejšie balenie, tak to môže byť aj praktické, pokiaľ sa niekam presúvate. Ja si zberiem ešte takýto malý štetec a vezmem si tento taký šampaň odtieň a dám si ho do vnútorného kútika. A ešte si teda aplikujem maskaru aj na spodné myhalnice. No a blížime sa teda ku koncu. Mám tu na takúto ceruzku na pery. Je to ceruzka, ktorá je v odtieni 760 Nude. A má veľmi peknú prirodzenú farbu. Ja už som ju testovala a idem si z ňou teda vykontúrovať pery. No ako môžete vidieť, tak je to ozaj taká veľmi prírodzená, troška možno jemne teplejšia ňutka. Každopádne na bežný deň si myslím, že je to úplne super odtieň. Navyše má veľmi dobrú, skvelú výdrž. Mne to na perách vydržalo skoro celý deň, nemusela som si to nejakým spôsobom pretierať. A poďme sa presunúť na rúže. Mám tu na niekoľko rúžov, ktoré si myslím, že majú veľmi krásnu farbu. Samozrejme ich nebudem všetky testovať, otvárať, pretože sa s nimi chcem podeliť. Mám tu na takéto matné rúže a to mám teda v odtieni Perfect Nude a v odtieni Blushed Pink. A môžeme si teda ukázať tento odtieň Blushed Pink. Toto je veľmi krásna, takáto prirodzená
hnedorúžová farba, nádherná na každý deň. Ďalej mám tu na takéto tri tekuté matné rúže, ktoré sú v veľmi pekných, prirodzených, hnedých, nude odtieňoch. Toto si myslím, že je vhodné úplne na každý deň. A taktiež mi poslali nejaké lesky na pery. Tu na takéto tri lesky na pery. Tieto sú z rovnakej verzii Oh My Gloss Plump. A ozaj to dosť páli a brní na tých perách. Ja som skúšala tento hnedý a musím sa priznať, že sa mi strašne páči. Je to odtieň 758 Rosy Posy a je to taká veľmi pekná mokka, hnedá, ňutka na každý deň. Tie pery vyzerajú veľmi pekne, šťavnato a musím sa priznať, že ozaj to dosť páli. A ja som ten lesk na perách cítila zhruba nejakú hodinku, pokiaľ to prestalo páliť a mám pocit, že to trošička urobilo taký väčší efekt, alebo plnší efekt. Ono aj tým, že sa to leskne, tak tie pery vyzerajú plnšie, ale ozaj to robilo krásny, taký šťavnatý, napumpovaný efekt na perách. Čo je navyše úplne super je to, že tie lesky sú dosť pigmentované, to znamená, že nepotrebujete pod to nejaký rúž. Samozrejme, ak chcete, môžete si dať, ale vyslovene to nie je potrebné. A mám pocit, že táto kombinácia spolu celkom vyšla a vyzerá to super na perách. No a ako môžete vidieť, tak celé líčenie mám teda aj hotové. Myslím si, že to vyzerá skvele. Veľmi sa mi páči tá kombinácia takýchto očí a takýchto pier. Nenosím veľmi často takto výraznú dymovú linku spolu so spodnou líniou, ale myslím si, že to teda nevyzerá vôbec zle. No a sme na konci videa, ja si dovolím teda zhrnúť ešte produkty, ktoré som dnes použila. Zoberím to len tak veľmi v rýchlosti a stručne, zaradím to do kategórií, ktoré musíte mať, ktoré by ste mohli vyskúšať a ktoré si myslím, že sú také na zváženie. Začnem teda s prvou kategóriou, ktorú si myslím, že musíte vyskúšať. A to nám nedá nespomenúť tieto produkty, toto jednoducho musíte vyskúšať, myslím si, že sú to úplné topky. Táto maskara robí nádherné mihalnice, robí to veľmi pekný, výrazný objem. Mihalnice sú všetky obalené, zahustené, predĺžené. Najvyššie je to drogerková kozmetika, takže ja si myslím, že toto sa oplatí. A táto licenka, určite ste videli nadšenie v mojich očiach, keď som si ju teda nanášala. Myslím si, že je to veľmi unikátny oteň a nenájdete všade, vo všetkých licenkách, takúto verziu rúžovej a v sebe kvapku takej šedej, takže tá farba je ozaj taká neutrálna až jemne chladná. A myslím si, že toto bude vyzerať super na všetkých typoch pleti. Ďalej, v tej druhej kategórii, ktorú teda by ste mohli skúsiť, pretože sú to fajn produkty, sa teda nachádza pleťovka a tu na ako tá báza, takisto ten make-up a takisto ten korektor a fixátor. Celá tá pleť vyzerá veľmi pekne, myslím si, že tie produkty spolu veľmi pekne pracujú. Tento make-up je dostatočne dlhotrvácny, ja som ho predtým mala na pleti zhruba nejakých 9 hodín od rána, tak vlastne až do odlíčenia. Vôbec mi neoxidoval, nerobil mi mapy, má to dostatočné krytie a vyzerá to ozaj pekne. Myslím si, že je to práve aj vďaka tejto báze, ktorá má fajn konzistenciu, takže ak by ste kupovali, odporúčam to kúpiť spolu. Navyše je to z jednej rady, z jednej edície, takže toto si myslím, že sa oplatí. A tieto korektory k tomu myslím si, že jednoznačne patria. Veľmi pekne to prejasnilo očné okolie. A to očné okolie nie je vôbec vysušené, nezalieza to do vrások, takže ak hľadáte nejaký nový korektor z drogerky, mrknite sa na toto. A to isté platí teda aj o tomto púdri. Je to púder, ktorý robí veľmi peknú a zafixovanú, zapúdrovanú pleť, ktorá nepôsobí ťažko. A toto je u mňa hlavné gro, podľa čoho mne teda púdre vyhovujú a nevyhovujú, pretože mne nesadne ozaj každý jeden púder. Toto urobilo nádherný finish, pekne to zafixovalo make-up, takže odporúčam, mrknite sa na to, ak ste to ešte teda neskúšali. No a ešte v rámci tejto kategórie by som chcela zaradiť aj produkty na pery a zvyšné produkty na pleť, to znamená bronzer a rozjasňovač. Myslím si, že s týmto bronzerom, ak si ho zakúpite, nič nepokazíte, pretože ozaj to pekne pracuje na tej pleti, nefľakatí to. Ak si to zakúpite, budete spokojné s tým, že ten produkt vám ozaj funguje. A to isté platí o týchto leskoch, o tej kontúrke. Vyzerá to fajn, je to dobrá cenová kategória, takže ak vás zaujme niektorý z odtieňov, určite si to vezmite na vyskúšanie. A čo je pre mňa menej atraktívne, tak je to táto paletka.
Ako som spomínala, pri rozblendovaní sa ten pigment veľmi strácal a nedržalo mi to, takže nebudem vás zavádzať, že som s tým vytvorila nejaké sexy dymové líčenia, že to vyzeralo super. Ale mám pocit, že dnes to urobilo veľmi pekný efekt na očiach, veľmi pekne to teda pracovalo aj spolu s tou ceruskou. Myslím si, že je to práve o tom nanášaní, že keď si to dávate s väčším štecom, tak ten pigment sa tam neudrží a keď to budete nanášať s niečím takým a len takto to rozmazávať a chcete to používať na takýto typ líčenia, tak sa vám to bude hodiť a bude sa vám to páčiť, pretože ako môžete vidieť, tak dá sa s tým pracovať. No a tu by som zaradila teda aj produkty na obočie, ako sú tieto cerusky, takže toto by som si ja osobne nekúpila. Ale čo sa týka týchto gélikov, tak tieto sú fajn. Veľmi pekne to drží chlupky stále na svojom mieste, nikde sa to nepohlo, takže toto si myslím, že sa im veľmi podarilo. No a ja som teda na konci a v závere tohto videa. Verím, že vás toto video bavilo. Dajte mi dole vedieť v komentári, čo od Rimmelu máte rady vy, či si kupujete Rimmel produkty a prípadne čo vás od nich sklamalo. Ďakujem krásne, že ste si na mňa našli čas a že ste si pozreli toto video. Ak vás to bavilo, poteším sa vášmu lajku, odberu, komentáru, zdieľaniu, všetkému. Myslím si, že už vám to teda ani hovoriť nemusím, pretože to spomínam v každom videu, ale som ozaj vďačná za každý komentár. Čítam si všetky komentáre, nemám niekedy čas odpísať na všetky, ale každý jeden prečítam a minimálne dám na neho srdiečko. Vašou spätnou väzbou mi doslova pomáhate šplhať sa po tom YouTube rebríčku, takže ďakujem vám za to krásne ešte raz. A ja sa s vami už lúčim, prajem vám ešte krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce. Ahojte!